Nezapal. Zapále poťák a namiesto kamery. Do piče. Julo, môžem sa s tebou odfotiť? To je zmáčkný. Ale to sú len dva Obelixy teraz. Sám sebe kokotom. Čo, ahoj. Serus. Chlapi, horí, miešajte to rýchlo, miešajte to. Hanák! No čo je? Hore dole. Varila myšička kašičku? Varila myšička kašičku? Áno. Dobre. Si odaj zodpovedal na môj kokot. Milan, kde varí, Milan? Mičanko, sopel ti tam kvapka do toho. Tebe težu, Mirko, nejeduj ma. Má pekný obchod, Mirko. Tak poď ti, filmujem ťa. Filmujem, budeš hviezda. A tak to sa postaviť tam video oproti. Takého hovoríš. Mičanko, ale guláš sa v zásade proti smere hodinových ručičiek mieša, no, v zásade. Áno, určite. Aby ti to neuteklo, vieš. Mirko. Sranda. Kde je Milan? Tu je. Ty kde varíš? Milan, ty kde varíš? Kde varíš? Nikde. Kotel varí. A Jano to není? Jano je, hen kráľa. Reklama, kde myslíš? Nevidím ho. Prosím vás, čo vám jebe? Ahoj. Seru, zdravím ťa. Vieš čo, filmuje. Nie ti zima, aké máš prsi nejaké zmrznuté. Ja tam máš vedičku. Robím video, dúfam, že sa chceš pozrieť na to potom. Hetička tam Ja keď som na horách hlavy, Miešaj. to nie je zvolí. Tak ty si špecialista na dáve. Neviem. Zadek tu mám nejaký taký som, no. Keby ťa mama videla. Keby mama videla, ako tu pri tom zadku stojím, čo? Áno. O druhej bude? O druhej? Poďme, hej. Sranda. To ste z toho hotelu zobrali. No, teraz sa na to kápol. Dúfam, že vyhráte, ak ste Vosky sú mokré. Nechcem. Miro. Takto. Zrka tam bylo zabínala skoro. Zadný. Ajde, što je bolo počati normalno. Poctivá je hovada. Dušan, pozri, Dušan. Jak sa hodíte? Serus.
Pomáhaj, pán Boh. Ešte mám tretieho švagra. A je voda vnútra. Jauto si dal, jedno pivo. To si peši? Áno. Karol, trúfa si na výhru. Že si trúfate na výhru? Víšo, my si... Ale som sa zúčastnil. Že keby to chcem ja, 6. lebo to nedostane pohár. Griner. Idem ďalej ešte. Ale toto páni, doporučujem. No čo robíte? To je tak málo. Však to je také fajnové. Potom sa upírame. Proti smere hodinový ručiček treba nechať, lebo to dojebeš. Len mu dajte. Milí moji, keď zabudáte na sex, musí nás byť vás. Počúvaj, z východu sme mali Kováča, Šustera, ešte potom Horáča. A on ešte má to šťastie, že k nám zabehol prevolačom. Áno, Priamo od nás, čo nevedel, že sme... Šustera odtal ešte Horáča, odtal potrebuje. Vy to tak berete, že bola do tu jebať moci. Nie, bo tak na východe všetci ideme na jautko. Normálne, originál. A miešame. Proti smere hodinový ručiček, musí sa. Proti smere, tak, to je ono. Aby ste to nedodrbali. Hej? To nevadí. Generálne ho dali do Cheese. Pozor. Ty si nezakopla. Tak. Dobre. Neviem, jak ty povedať, ja prosto pozerám. Úsmev. Aj ty. To je ono. Kolega, poďme. Ako sa máte? Dobre, výborné. Teraz už dobre, po druhé. Šedziny budú? Šedziny? Počúvaj. Všetko kamarády, jasné. Miešame. A proti smere hodinový ručiček. Tak, doľava. Tak, aby ste to nedojebali. Doľava myšame. To je ono. A úsmev trochu. A toho popola trošku donútra. Čo? Toho popola trošku donútra. Nech je originál. Oraváci a ste zľava. Mali by sme ísť správa, keď ste oraváci, nie? Správa, to je jedno. Dík. Ukážte, čo tam máte. To je ono. Premiešaj trošičku. Není meso ešte. Málo meso. No, meso nedávate? Jako meso máme? Áno, to je málo. Pridajte. Musím podjebať trochu. 3,5 kg mesa tam je. Podjebávam trochu. Díky. Úsmev, to je ono. Hasiči, horí vám guláš.